Rozhovor budeme musieť prerušiť, pretože F16 nás slobodne pustí. A potom si zasúťažíme o model, priatelia, takže celkom na záver neodchádzajte, čaká ešte ocenenie, aj ten z vás si lietadlo zoberie so sebou domov. Program sa už teda naozaj chýli ku koncu, aj dokonca s malým ohňostrojom v podobe kladných cieľov, ktoré vypustila belgická F16, ako som spomínal, jedno z mojich obľúbených lietadiel. Veľmi som sa aj na túto ukážku tešil, trošku som sa bál, keďže sa ten program naťahoval, že ako to dopadne, ale predsa len budeme mať možnosť tento kúsok vidieť. Teraz popri dynamickej ukážke F16 chcem vám pripomenúť, že aj na statike máme F16, takže máte možnosť ju pozrieť zblízka a rovnako máte možnosť aj hlasovať o víťaza statickej ukážky a hlavne takisto prostredníctvom našej internetovej stránky www.sial.sk. A opäť, ako už to bolo aj pri ostatných strojoch, možnosť ukážky minimálnej rýchlosti, s tým, že následne môžeme rátať s tým, že pilot belgických vzdušných síl bude chcieť ukázať aj tú maximálnu. Určite stálo za to počkať aj na toto vystúpenie. Slovenskom nebývalo. Je to, myslím, hodnotné vystúpenie, ktorý stojí za to a stále za to počkať až do poslednej chvíle. Ešte ho strašne. No ak sa nemýlim, tak F16 ako stroj bol už ocenený aj za najlepšiu ukážku. Úprimne nepamätám si, v ktorom roku to bolo, možno ak sa nemýlim, bolo to 2 roky dozadu, ale teda zaujímavé, že aj po toľkých rokoch stále tie ukážky, či už belgické alebo holandské F16 sú naozaj vynikajúce. Takže to bol pilot holandského demotívu, pokiaľ si ja pamätám dobre. Akrobácia na tomto trhu. Je to skutočne majstrovský, či už tento pilot alebo holandského demotívu, ktoré sme spomínali. Ťažko sa to komentuje kvôli tomu hluku. Keď chcem niečo povedať, zápäť to zabudne. Prepáčte, pokiaľ nie je to práve vrchole.
komisia, ktorá bude rozhodovať o ocenení zelenej ceny. Čaká nás aj udeľovanie cien za najlepšiu letovú ukážku, ktoré vyvrcholí na zajtrajšej hangár party po druhom leteckom dni. Takže myslím, že aj tento pilot je jeden z kandidátov na túto cenu. To bola tá väčšia rýchlosť. F-16 mi osobne sympatická z toho dôvodu, že tiež je to taká žiletka na obohe, ako aj MiG-21. Rachoti poriadne, keď spomíname tie rýchlosti, tak plus minus koľko sme videli asi, v akom výkone išiel? Tá minimálka sa blíži k tým 200 km za hodinu a maximálka, to čo môže pilot predviesť na tomto letisku v takejto malej výške pri divákoch medzi 800-900 km v hodine. To je super, že minimálna 200. A teraz počas tohto krátkeho ticha poprosím rodičov Nikolky a Mirky Ďugovej, aby sa dostavili k informačnému centru tuto naľavo od nás v bielom stane. Tam by dievčatka sa mohli nachádzať, takže Nikolka a Mirka Ďugové sa nachádzajú v informačnom centre. A myslím, že som to teda stihol presne na čas. No vyzerá to záverečný prílet, pokiaľ to nebude plné pristátie. Takže tu môžeme spojiť, priatelia, aj s tým klasickým mávaním, tak ako to bolo vždy doposiaľ, pretože Belgičania sa takto lúčia s tým oficiálnym programom letových záležitostí dnes na SIAFE. Fantastický výkon. Ale to bolo dokonalé, touch and go nás úplne splietol. Za mňa osobne teda najprecíznejšia ukážka touch and go, lebo všetci sme boli v tom, že pristáva. On si to teda rozmýšľal a pokračuje ďalej. Inak tam vo výške sme videli aj cestovné lietadlo, ktoré letelo nad nami. Vedia o sebe, aj keď asi tá vzdialenosť je veľká, ale predsa len mať pod sebou F-16 musí byť zimomravý pocit pre pilota osobného lietadla. Ale Roman, čítaš myšlienky, presne na to som myslel, keď som nad nej videl tú dopravnú mašinu. No, určite je to bezpečné, tie vzdialenosti sú veľké, takže sú tu od toho ľudia, ktorí to sledujú a zapudol som trošku aj. Aspoň tí hore vedia, čo sa pod nimi odohrá. Cestujúcich to nie je nevyhnutná informácia, možno kapitán považoval za hodné rozveseliť svojho posádku a cestujúcich, tak im oznámil, že pod ním prebieha show na letisku Sliač, o čom informovaný určite je. Ale chcel som povedať, že chcem poďakovať všetkým tým, ktorí toto lietanie riadili.